Maťo, ty si umelec, že? Dajme tomu. Chcel by som tvoriť. Mám tu relief pastu a butter pastu. Ale butter pasta nie je na chlieb? Môže byť na chlieb aj na rožok. Vyskúšaj, čo to spraví, kamarát. Tak poď, ukážem ti to. Máme tu dve pastičky. No, butter je maslo a možno, že to vidíte aj priamo na ukážke, keď to vyskúšame. Že ten povrch pri nanášaní na plátno je krásne hladký, jemný, doslova maslový. Preto ten názov butter. Je to ako keby ste si natierali domáce masielko na chleby. Druhá pastička, ktorú tu máme, obsahuje takú jemnú drť, jemný piesok. Tá sa využíva predovšetkým pri väčších formátoch, lebo jednak to zrno nám tam zabezpečí taký omietkový efekt, ktorý je niekedy veľmi žiaducí. Čiže táto pasta je presne na to stvorená. Ono to normálne počuť, ako ten piesok tam trošku tak púka, praská, tie zrniečka. Teraz to počuť. Ticho. No a keď sa pozrieme na obidve tieto štruktúry, ešte sú mokré, ale po vyschnutí toto bude mať aj oveľa vyšší lesk, toto bude mať skôr taký zrnitý efekt. Závisí to od toho, čo chcete na obraze dosahovať. Či chcete mekučku, jemnú, nežnú plochu, alebo či chcete drsný, trošku agresívnejší a taký omietkovejší efekt na obrazoch.